Do nového roka väčšina z nás vstupuje s niekoľkými predsavzatiami. Mnohí z nás počas sviatkov naberieme nejaké to kilečko naviac a po novom roku s tým pochopiteľne chceme niečo spraviť. Preto sa hlavne v januári zvyšuje krivka návštevnosti vo fitness centrách. V Crunch Fitness klube sa o vás a vašu postavu postarajú skvelí odborníci. Moje meno je Tibor Špánik, venujem sa fitness kulturistike. Mojím zameraním je takisto street workout, čo je cvičenie s vlastnou váhou. Popri tom takisto robím cvičenie, ktoré pochádza zo Shaolinu alebo čínsky mnísi, čo používajú na rozvoj mysle a koncentráciu. Je to veľmi ťažké cvičenie, kde vlastne človek stále zostáva v jednej pozícii istú dobu, až pokiaľ necíti ukrutnú bolesť. Popri tomto sa venujem takisto profesionálne masérstvu, že mám to ako doplnok tejto práci. Moje meno je Juraj Lipták a som kondičným trénerom v Crunch Fitness klube v Laugariciu. Precvičujem aj skupinový kondičný tréning bootcamp, na ktorý sa môže zapísať každý klient, ktorý má záujem o redukciu telesných tukov alebo má záujem zlepšiť svoju fyzickú zdatnosť. Tieto tréningy bývajú 2-krát do týždňa. Je to v podstate intenzívny kondičný tréning, kde si každý precvičí všetky svoje svalové partie niekoľkokrát. Ja sa volám Zuzana, cvičím Crunchy už niečo vyše roka. Moje medzihlavné cvičenie patrí brucho zadok, ktoré mám útorky a piatky a zároveň cvičím aj bosu a nedeľu ráno mám bodyform. Cvičenie nielen pre ženy, aj páni chodia si zacvičiť. Rôzne intervalové alebo balančné a posilňovacie prvky máme rôzne. Crunch Fitness klub ponúka svojim klientom veľké množstvo odlišných tréningov a je len na vás vybrať si ten správny. Hlavne po novom roku je o rôzne športové aktivity veľký záujem. Máme dlhoročné skúsenosti, že po sviatkoch sú tieto naše priestory oveľa plnšie. Dá sa povedať, že niekedy ľudia vypadávajú aj z okien. Ľudia majú enormný záujem redukovať svoju hmotnosť a pre týchto klientov sme tento rok pripravili skupinový redukčný kurz, kde pozývam všetkých ľudí, ktorí majú záujem redukovať svoje telesné tuky za účasti kondičného trénera. Tento kurz otvárame 16.2. priestoroch Crunch Fitness Laugaricia. Ak už máte upravenú stravu, hor sa do cvičenia. Určite to poznáte, že hneď prvý deň vydáte zo seba maximum, pretože sa nechcete strápniť napríklad aj pred takýmito fešákmi a potom celé dni bojujete s neskutočnou svalovicou. A samozrejme najbližšieho pol roka sa vo fitku vôbec neukážete. Ako správne začať, aby ste nakoniec neboli demotivovaní? V prvom rade by som každému návštevníkovi nielen nášho fitness centra, Crunch Fitness centra v Laugariciu odporúčil, aby zašli za či už kondičným trénerom alebo trénerom vo fitness centre a požiadali ho o pomoc či už pri cvičení alebo zostavovaní stravovacieho programu, pretože vo fitness centre sa veľmi často stáva, že zákazníci sa tu hľadajú niekoľko týždňov, nakoniec ich to prestane baviť a na fitness centrum zanevrejú. Pravidelné cvičenie dokáže spraviť s vašim telom i dušou dokonalé zázraky. Okrem toho, že sa už po niekoľkých týždňoch pri pozretí do zrkadla nespoznáte, zlepší vám náladu, dodá energiu, odbúra stres a čo je na všetkom to najlepšie, aspoň na chvíľu zabudnete na každodenné problémy. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.